Druhý hrací týždeň prvého kola play-off Ligy majstrov je tu. Pozerali ste úvodné zápasy pred týždňom? Lebo teraz sú na programe ešte krajšie dvojičky. Pamätáte si ešte na 10-year challenge? Akú fotku ste si na Facebook pridali vy? Lyončania a hráči Barcelony si môžu po 10 rokoch pridať znova fotky zo vzájomného zápasu v 8 finále Ligy majstrov. Aj vtedy neúspešne naháňali Messiho. Barcelona ľahko postúpila a nakoniec vyhrala celú Ligu majstrov. A Messi? Ten bol už vtedy taký dobrý, že vo finále dal gól hlavou. Ako a koľko ich dá v utorok v Lyone? Hráči Liverpoolu nikdy nechodia na ihrisko sami. Aspoň tak spievajú ich fanúšikovia. Ani v utorok nevybehnú len tak. Prídu zo šatní, pekne spolu s hráčmi Bayernu. Červené dresy a 5 pohárov Ligy majstrov. Spoločného toho majú títo dvaja dosť. Na ihrisku si ale určite nič nedarujú. Videli ste už, aby Nemci niečo darovali Angličanom? Alebo naopak? V najlepšom prípade si po zápase vymenia dresy. Dajú pár pív a budú sa tešiť na odvetu. Ako my. Z Ronalda sa v pokročilom futbalovom veku stáva gentleman. Svoju starú dámu privedie v stredu do Madridu. Chce jej to tam ukázať. Nech spozná, odkiaľ do Turína prišiel. Pamiatky, kamarátov. No, všetko, ako sa patrí. Atléti z Atlétika budú ale pripravení naháňať hráčov Juventusu po stádio Metropolitano. Griezmann si už určite chystá špeciálnu oslavu gólu. Najnovšie netancuje, ale sedí ako jogín. Liverpool a Bayern nie je jediná nemecko-anglická dvojička. Schalke hrá proti rozbehnutému Manchester City. Citizens nedávno vystrelili Chelsea Londýn z ihriska 6 ostrými. Gól. Guardiola má ale v mužstve len o jedného Angličana viac, ako má Nemcov. A Schalke Angličanov nemajú, ale majú Alžírčana, Američana, Holandiana, Rakúšana, Senegalčana, Maročana, Ukrajinca, Španiela, Srba a aj Švajčiara. To je už iná šálka kávy. Taká medzinárodná. Toľko slávnych klubov už v utorok a v stredu na Orange Sport TV. Ale kde sa bude na futbal dívať Šoko? No, najlepšie je podľa mňa pozerať futbal v telke, lebo sa ti to zmestí na takéto. Keď si na štadióne, to je... Je to nadlho, nadlhý krk a všelikto tam stáva a tuto ti tlačia hranolky, tuto pivo. Vieš, tam si doma si koncentrovaný, v gauči odovzdaný, dobre to je. A kde vy?